Dobrý deň. Dobrý deň. Dámy a páni, prajem dobrý deň. Vítam vás na ďalšej tlačovej besede strany Demokrati. Stretávame sa tu tak, ako sme slúbili, každý týždeň. Ako iste viete, v pondelok strana Demokrati na tlačovej besede informovala o hrubom porušení zákona pri reorganizácii NAKA, de facto pri likvidácii NAKA, kedy všetky personálne rozkazy, ktoré boli vystavené ministerstvom vnútra a vedením policajného zboru, sa ukázali, alebo ukazujú sa ako nezákonné, nakoľko neboli tieto kroky prejednané v zmysle zákona o štátnej službe profesionálnych policajtov vopred s odborárskou organizáciou, ani v zmysle kolektívnej zmluvy. My sme už v pondelok informovali, že tento prešľap ministerstva vnútra pokladáme za tak vážny, že prostredníctvom mojej osoby budeme kontaktovať všetky parlamentné opozičné subjekty s cieľom zozbierať podpisy, poťažmo prediskutovať možnosť zvolať mimoriadnu schôdzu na odvolanie ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. Dovolte mi, aby som vás informoval, v akom stave sú tieto rokovania. Rozprával som v priebehu útorka a stredy so predstaviteľmi všetkých parlamentných opozičných strán. Momentálne je situácia taká, že predbežne mi prislúbili podpisy na zvolanie tejto schôdze politici alebo klub Hnutia Slovensko za ľudí a Kresťanská únia. Tam môžeme rátať so 14 podpismi. Takisto prislúbili svoje podpisy aj nezaradení poslanci pani Holečková a pán Tanko a plus teda môj podpis, čiže k dispozícii zatiaľ je 17 podpisov. Predstavitelia strán SAS, Progresívne Slovensko a KDH si vyžiadali určitý čas na rozmyslenie vzhľadom k tomu, že tieto tri strany takéto kroky koordinujú spolu navzájom ako tri subjekty, to znamená v priebehu niekoľkých dní sa vyjadria k tejto iniciatíve. Strana Sloboda a Solidarita uvažuje veľmi vážne o odvolávaní Matúša Šutaja Eštoka, pretože u nich má toho na rovaši viacej. Viete, že počas tohto týždňa bola aj mimoriadna schôdza k bezpečnostnej situácii na Slovensku, ktorú táto strana iniciovala a tam program nebol otvorený. Matúš Šutaj Eštok sa zbabelo schoval za poslancov, ktorí neschválili program. Chcem z tohto miesta oceniť konštruktívny postoj kresťansko-demokratického hnutia, pretože s ním som rokoval včera do obeda, pred obedom. A vzhľadom k tomu, že u nich takýto krok musí schváľovať predsedníctvo, tak tiež potrebujú určitý počet dní na to, aby si to prediskutovali v hnutí. Ale hneď včera sme sa dohodli na tom, že zvolajú mimoriadny bránobezpečnostný výbor k tejto téme, pretože ja ho zvolať neviem a nemôžem, nie som členom tohto výboru. Oni tam majú svoju zástupkyňu, pani Turčanovú. A to, čo sme včera pred obedom dohodli, tak to už aj po obede zrealizovali. To znamená, veľmi rýchlo, veľmi expresne vyzbierali podpisy od všetkých opozičných partnerov na zvolanie tohto mimoriadneho bránobezpečnostného výboru. Táto žiadosť už bola aj podaná, to znamená, tento mimoriadny bránobezpečnostný výbor sa uskutoční s najväčšou pravdepodobnosťou budúci týždeň, buď v útorok alebo v stredu. Ja na tento bránobezpečnostný výbor prídem na ňo veľmi dobre pripravený a môžem tam aktívnym spôsobom vystúpať a vstúpať do tohto výboru na toto právo, napriek tomu, že nie som členom tohto výboru, mám. Chcem vás ešte informovať o tom, že som dal aj otázku, ktorá bola vylosovaná na hodine otázok Matúšovi Šutajovi Eštokovi, ako sa chce vysporiadať s týmto hrubým porušením zákona, voči komu chce vyvodiť zodpovednosť a ako chce vlastne túto situáciu riešiť. Uvidíme, či táto otázka príde na rad. Je ako v poradí 10. To uvidíme dnes
medzi druhou a treťou. V prípade, že by na rad neprišla, tak budem ministra vnútra interpelovať. Tam už mi odpovedať musí písomne, len teda tamto trošku dlhšie trvá. My v Strane demokrati sme naďalej presvedčení, že každý jeden deň, ktorý zotrváva minister vnútra vo svojej funkcii, je už nad rámec toho dobrého a sme presvedčení, že by mal svoju funkciu opustiť. Dnes vám kolegovia zo strany demokrati prednesú ďalšie škandalozne zistenia, ktoré sa týkajú teda už nielen vedenia policajného zboru v osobe policajného prezidenta, ale aj v ďalších osobách a budú vás informovať aj o ďalších krokoch, ktoré strana demokrati bude podnikať alebo ktoré podnikne. Takže teraz by som poprosil podpredsedu strany Juraja Šeligu, aby vám povedal ďalšie informácie a následne vystúpi predseda strany demokrati Jaroslav Náťa. A teda, aby som ešte predstavil všetkých, tak je tu s nami aj pani Monika Podhorany-Masaryková, ktorá sa zaoberá občianskou spoločnosťou. Juraj Šeliga, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni, dobrý deň. Ten kruh sa postupne uzatvára. Keď sa pozrieme na to, čo sa stalo za posledných 10 mesiacov, tak vidíme, že jediný cieľ tejto vládnej koalície bolo naozaj rozprášiť políciu, rozprášiť úrad špeciálnej prokuratúry a tak si zabezpečiť beztrestnosť. A dnes ako keby ideme do finále v tom, že už sa idú odmeňovať tým, ktorí im pomohli zabezpečiť si beztrestnosť. Tu referujem na to, že včera vláda Slovenskej republiky schválila návrh na vymenovanie do generálskej hodnosti pánovi Zurianovi a pánovi Solákovi. Ono, to je podľa môjho názoru nič iné ako jedna obyčajná odmena za špinavosti, ktoré robili títo páni. Ale k tomu sa dostaneme neskôr. V prvom rade môžem poprosiť prvý slajd. Národná kriminálna agentúra, jej úloha bola úplne jasná a to bolo vyšetrovať závažnú trestnú činnosť. Tento obrázok ja používam často, tu je ukážka toho, ukážka ľudí, ktorí boli právoplatne odsúdení alebo súdení za to, že páchali trestnú činnosť. A za to, že sa dostali pred sudcu alebo pred senát, za to patrí veľká vďaka aj policajtom a policajtkám Národnej kriminálnej agentúry. Oni boli tí, ktorí boli schopní vyšetriť, ukázať, dať dokopy dôkazy, presvedčiť aj prokurátora a neskôr potom s pomocou prokurátora sudcov, aby tí ľudia boli odsúdení. Ja dávam takto verejne otázku vedeniu Národnej kriminálnej agentúry, respektíve tá už je zrušená, takže policajnému zboru, koľko nových prípadov alebo koľko exponovaných káuz bolo vyšetrených od nástupu vlády Roberta Fica. Koľko otvorených nových káuz bolo. Vieme o tom, že bola otvorená kauza, ktorá sa týkala napríklad pána Počiatka a ten vyšetrovateľ bol okamžite odprášený na okres za to, že si dovolil ešte predtým, ako bola zrušená Národná kriminálna agentúra, začať a robiť procesné úkony, ktoré majú smerovať k tomu, aby pán Počiatek stál pred súdom. Ale koľko ďalších tých prípadov bolo? Lebo tuto je história za existenciu Národnej kriminálnej agentúry obdobie možno posledných 5 rokov. Ale poďme ďalej. Národná kriminálna agentúra, tak ako sme informovali, nech sa páči, Národná kriminálna agentúra, tak ako sme informovali, bola zrušená nezákonným spôsobom. Môžeme ísť ďalej na ďalší slajd. V zmysle zákona o policajtoch musí byť ešte ďalej, musí byť prerokovaný návrh na reorganizáciu s odborovým združením policajného zboru. No a to nebolo. Nebolo prerokované zrušenie Národnej kriminálnej agentúry s odbormi, ktoré sú v polícii. To znamená, že všetky tie rozkazy, ktoré boli vydané, niektoré dokonca ešte ani neboli vydané, len telefonované tým jednotlivým policajtom, nie sú právne validné, nemajú všetky náležitosti, ktoré by mali mať. Keď pôjdeme ďalej, tu vidíme odborový zväz polície, to hovorí verejne, to sme už ukazovali v pondelok, že nebolo prerokované s policajnými odbormi zrušenie Národnej kriminálnej agentúry. Že nebol dodržaný zákon. No ale pán Solák včera, keď sa ho pýtali médiá, povedal, že všetko bolo v súlade so zákonom. Rovnako minister Eštok hovorí, že všetko bolo v súlade so zákonom. Ja som veľmi zvedavý, ako sa vládni poslanci zachovajú pri branobezpečnostnom výbore, pretože explicitne nie politici, ale odborári hovoria, obišli nás, ignorovali zákon, keď sa rušila
Národná kriminálna agentúra. Porušili zákon. Ja som zvedavý, že či pán Gašpar ako bývalý policajný prezident, ktorý veľmi často a rád hovoril o odboroch a o tom, aké dobré vzťahy mal on s policajnými odborármi počas svojho fungovania ako policajný prezident, dnes bude ignorovať tieto informácie. Či naozaj odborári sú dobrí iba na to, keď sa treba pochváliť a keď treba robiť spoločné tlačové konferencie. Lebo keď pôjdeme ďalej, pán Solák teda nám hovorí, že on nič neporušil a všetko bolo v súlade so zákonom. Tak tu je ďalší z dôkazov, kde prišiel list, ktorý sa pýta policajných odborov, že teda, že či súhlasia alebo nesúhlasia s reorganizáciou a s preradením jednotlivých policajtov na obvodné alebo okresné riaditeľstva zo strany vedenia policajného zboru. Tak odpoveď na tento list je, môžeme späť, odpoveď na tento list je explicitne, že to bolo predložené v rozpore so zákonom. A je tam podpis. Je to podpredseda odborov. Opakujem, to nie sú politici. To sú odborári, ktorí hovoria, obišli nás a bolo to v rozpore so zákonom. Ten zákon je veľmi jasný. V tom paragrafe 225 hovorí veľmi jasne, že to musí byť prerokované vopred. A ak by sa odborári nevyjadrili, tak vtedy potom po tých 10 dňoch sa na to neprihliada. Takže v tomto prípade odborári hovoria veľmi jasne, nebolo to prerokované. A vidíte tam Solákov podpis. Ako sa Solák môže tváriť, že všetko bolo v súlade so zákonom, keď si je vedomý, že existuje napríklad, a to nie je jediná, napríklad táto písomnosť, ktorá hovorí, nie, nebolo to prerokované s nami. Dali ste nám to neskoro, dali ste nám to potom, ako ste to zrušili. Ja neviem, aký iný dôkaz, ktorý má usvedčiť pána Soláka z klamstva, ako toto, mám ešte predložiť. Ono tých dôkazov je viac, keď pôjdeme ďalej. Tu je personálny rozkaz, kde opäť prezident policajného zboru klame, pretože hovorí, že to bolo vopred prerokované s odborármi. Odborári samotní, tak ako som ukázal na tom prvom dokumente a na tom druhom dokumente, hovoria, nie, nebolo to s nami prerokované. Národná kriminálna agentúra bola zrušená len na politickú objednávku a len preto, aby sa nevyšetrovali závažné prípady korupcie a organizovaného zločinu, ktoré môžu smerovať k strane Smer, k strane Hlas, k strane Slovenská národná strana. Ale aj k ďalším stranám. To je úplne jasné, veď keď sa pozrieme štatisticky, koľko ľudí bolo obvinených, koľko ľudí bolo postavených pred súd a koľko ľudí bolo právoplatne súdmi odsúdených. Dokonca niektorí si už vykonali trest. Teraz boli dokonca niektoré obnovy konania kvôli novele trestného zákona. Môžeme hovoriť o policajtovi, ktorý dával úplatok, ktorému sa zrušil trest prepadnutia majetku, ale ten samotný výrok o vine zostáva platný. Môžeme hovoriť o Dušanovi Kováčikovi, ktorý bol už dvakrát, raz nepravoplatne, raz právoplatne odsúdený. A môžem pokračovať k pani Wittenbergerovej, alebo k pánovi Čechovi a ďalším ľuďom, ktorí už buď zaplatili finančné tresty, alebo boli a sú vo výkone trestu odňatia slobody. To znamená, že tá NAKA naozaj robila svoju robotu a oni ho zničili a rozprášili len preto, že im vadila. Že tých vyšetrovateľov potrebovali rozprášiť, zobrať im prípady, aby sa to celé utlmilo. No a ako odmena za to, to hovorím úplne verejne, pre Soláka má byť generálna funkcia, teda hodnosť generála. Za to, že mu to bolo úplne jedno, za to, že robil figový list pre Matúša Šutaja Eštoka a Roberta Fica. Ale ja neviem, že či budeme mať na Slovensku generála, ktorý je klamár. Pretože toto je úplne preukázateľné, hovoria to odborári, ktorí sú z radou policajtov, že pán Solák klame. Dokonca máme informácie o tom, že na nich tlačili, aby tie dokumenty antidatovali. Aby jednoducho verejne hovorili, všetko bolo v poriadku. Ale nie, nebolo to v poriadku. Rovnako ako nebolo v poriadku, akým spôsobom oznamovali tie personálne rozkazy. Ale poďme ďalej k ďalšiemu pánovi. A to je pán Zurian. Pán Zurian je známa postava, ktorý takisto v rámci svojej rýchlej kariéry stihol aj zahraničnú misiu v Bielorusku a dnes je na policajnej inšpekcii a podľa našich informácií, veď kľudne to môže on okomentovať alebo poslať opäť policajtov k nám na centrálu, sa veľmi sústredí aj na stranu demokrati, ale aj na rôzne iné opozičné strany, alebo bývalého policajného prezidenta Hamrana a ďalších, a to s cieľom niečo na nich nájsť. Zadanie,
ktoré má byť z politických kruhov, pre Boha len niečo nájdite na nich, aby sme ich vedeli odstíhať. Tak Jaro Naď o tom môže potom povedať, ako ho chcú stíhať za to, že pomohol chrániť ľudské životy na Ukrajine prostredníctvom MiG-29, ktoré na Slovensku nelietali. Ale to nie je všetko. Pamätáte si Roberta Fica, dámy a páni, a teraz možno budem trošku historický, keď hovoril za posledné 2 roky na svojich tlačových konferenciách, Šurek, Repa, Lipšic, Hamran, to všetko sú jednoducho ľudia, ktorí mučia obvinených, ktorí sú vo väzbe a ktorých preparujú, aby som použil výraz, ktorý používal pán Fico, pán Para a ďalší, ktorí jednoducho robia všetko preto, aby sa obvinení, ktorí sú buď väzobne stíhaní, alebo sú stíhaní na slobode, popriznávali k trestnej činnosti pod tlakom, len aby vypovedali na smer, na nominantov smeru. Dokonca nazýval ľudí, ktorí spolupracovali ako vyšetrovatelia s Jánom Čurilom, čurilovskou mafiou. Jednoducho, že to sú ľudia, ktorí mučia, týrajú a posielal im SS-ácké kabáty. Že takýmto spôsobom, tvrdil Robert Fico, ale aj ďalší, boli vynucované priznania, ktoré sa týkali obvinených, neskôr obžalovaných a súdených ľudí, ktorí vypovedali o extrémnej korupcii napríklad v strane Smer alebo korupcii, ktorá súvisela s vládami Roberta Fica. Ja vám teraz ukážem, môžeme za ďalší slajd, sériu vyjadrení, ktoré sú úradne zaznamenané a sú zaznamenané pred súdom, ktoré hovoria o tom, že nie Čurila, Ďurka, Lipšic, Šurek mučili niekoho, alebo byli niekoho, alebo pripravovali niekoho na to, aby vypovedal. Ale že Zúrian, ktorý má dostať generálskú hodnosť, ktorú mu schválila vláda Slovenskej republiky, mlátil svedka, fackal ho, bil ho, vodil ho po Poprade a pripravoval ho na to, aby nejakým spôsobom vypovedal, aby nejakým spôsobom hovoril o veciach, ktoré si nemal ako pamätať, pretože vtedy nebol na Slovensku, len preto, aby mohol alebo mal pán Zúrian zinkasovať odmenu vtedy 1 000 000 korún a len preto, aby rýchlo mohol ukázať, že aký on je hviezdny vyšetrovateľ a operatívec a akým spôsobom on je rýchlo schopný vyriešiť niektoré prípady. Hneď na úvod poviem, že ten človek bol prepustený z väzby, že sa preukázali veci, ktoré hovoril, že vtedy nebol na Slovensku a nemal ako vedieť. Ja mám k dispozícii samozrejme mená, senát, spis, to všetko, čo vám dnes ukazujem, je oficiálny súdny záznam. Ten človek vypovedal pred súdom, pod prísahou s tým, že ak by vypovedal krivo, mohol by privodiť trestné stíhanie sebe alebo ľuďom, o ktorých krivo vypovedá. Celé to začalo tak, že niekde v Poprade si vypožičal Fábiu, s ňou odišiel do Česka, bol problém, tu Fábiu niekto ukradol, respektíve zmizla, mal ju vrátiť a pán, ktorý mu požičal tú Fábiu, sa poznal s pánom Zúrianom. Tak vypovedá ten svedok. Následne prišiel do Popradu, aby vyriešili tú situáciu s Fábiou a tento pán ich prepojil a pán Zúrian sa tam zjavil a zobral ho. Najprv to vraj bolo podľa jeho výpovede celkom v poriadku, že sa ho snažil pýtať na niektoré veci, či pozná určité skupiny, určité zaujímavé osoby, ktoré v tom čase pôsobili v Poprade, pretože tam sa stalo, že vyhorelo niekoľko aut, vyzeralo to na mafiánsku pomstu, respektíve mafiánske vybavovanie si účtov, vyhoreli aj auta ľudí, ktorí s tým nemali nič spoločné a podobne. No ale v nejakom momente, vypovedá ten svedok, Zúrian hovorí o jednotlivých skutkoch. Nehovoril mi o nejakých dátumoch, len mi hovoril, aké auta, kde a ako horeli, boli zapálené s tým, že keď takto budem vypovedať, budem vystupovať ako utajený svedok, týmto spôsobom vlastne mi navrhol, že pokiaľ urobím túto protislužbu, tak zamietne môj problém s Fábiou. Čo iné ako preparácia svedka je toto. To vypovedá ten svedok pred súdom a pred senátom, to nie je len hociaká zápisnica. Ak budem vypovedať, tak v takom prípade mi pomôže zaviesť, respektíve zamiesť môj prípad pod koberec. A to pokračuje. Nechcel som potom nič podpisovať, tak on ma začal mlátiť. To vypovedá ten svedok.
Nechcel som nič podpisovať, začal ma mlátiť. Vybiedol ma za budovu, tam na mňa mieril pištoľou, preto aj potom šiel za tými domácimi pýtať obvezy. Totižto toho pána aj s jeho frajerkou alebo priateľkou zobrali na nejakú chatu pri Poprade a tam ho 2 dni takýmto spôsobom mal pán Zurian pripravovať na výpoveď pred vyšetrovateľom, potom prokurátorom a ďalšími vecami. Následne sa pri ňom striedalo viacero policajtov, potom prišiel Zurian, že všetko je už pripravené, že to potrebujú už dať len na papier a že pôjdem domov. Ja som odmietol čokoľvek podpisovať, on ma opakovane mlátil. To vypovedá svedok o terajšom šéfovi policajnej inšpekcie, ktorý sa má stať generálom. Pán Zurian, je to pravda, že ste v Poprade zobrali chlapa na chatu a 2 dni ho tam mlátili? Pýtam sa to úplne verejne. Je o tom súdny záznam a sú o tom aj ďalšie veci, o ktorých teraz ja nebudem hovoriť, ale máte šancu, príde mi to férové, lebo tak môžete povedať, že ten chlap si vymýšľa, ale táto otázka je na vás, lebo je to oficiálny dokument, je to uznesenie súdu, nevycúcal som to z prsta, aby ste sa mohli k tomu vyjadriť. Mlátili ste chlapa, mierili na ňoho pištolou pri Poprade, len aby vypovedal to, čo ste chceli, aby on vypovedal? Lebo to pokračuje ďalej. Ja som ani nevedel, čo odo mňa chce, hovorí chlap. Tak sme len chodili po Poprade, ukazoval mi nejaké garáže, že tam majú byť nejaké kradnuté autá, s tým, aby som si zapamätal číslo tých garáží a že ideme ďalej. Keď sme tam došli, bol tam nejaký vyšetrovateľ, ako na polícii, o ktorom som sa dozvedel, môžete to vrátiť späť, že mal predtým nejaké problémy s alkoholom, začalo spisovanie zápisnice, začalo vyšetrovanie. Pri tom vyšetrovaní bol so mnou Zurian a ešte nejaká iná osoba, pričom celý výsluch fakticky dirigoval Zurian. Boli mi ukazované fotky zhorených aut, k tým fotografiám potom priraďovali dátumy. Keď som niečo nevedel, vyšetrovateľ sa ohradil, že čo má zapisovať. Zurian ho požiadal, aby nás nechal o samote, vyšetrovateľ odišiel, ja som dostal od Zuriana 1-2 facky, rany a potom výsluch pokračoval ďalej. Tam po výsluchu som potom protokoly podpísal. Následne, čo sa stalo, akí sú to babráci, vypovedá ten svedok. Ja som bol potom dovezený na políciu v Poprade a tam sa zistilo, že nejaké autá, ktoré on mal podpaľovať, už medzi tým boli vyriešené. To znamená, že už sa muselo všetko nanovo prepisovať, ako on vypovedá, jeho výpoveď neplatila, pretože medzi časom polícia našla páchateľa toho, ktorý jednoducho podpálil tie auta alebo ich zničil. Pán Zurian čelí aj na základe týchto výpovedí, ktoré opakujem, sú zaprotokolované pred súdom a pred senátom súdu. Ten človek vypovedal pod prísahou vážnym obvineniam. A tie obvinenia spočívajú v tom, že vytiahol pištoľ na chlapa niekde na chate a nútil ho a pripravoval ho na výpoveď, aby vypovedal takým spôsobom, aby sa to hodilo do jeho príbehu. V tých dokumentoch, ktoré máme k dispozícii, a ktoré nie je ťažké si vypýtať, potom samozrejme od toho súdu, sa hovorí aj o tom, že však to vyšetrovanie malo pokračovať ďalej. Takže tam boli prizvaní kriminalisti a kriminalistický fotograf. A že ten chlap mal jednoducho chodiť po tých jednotlivých miestach, kde tie auta horeli a mali ich ukazovať, že aj tam horelo. No akurát, že potom podľa následne ďalšieho vyšetrovania sa ukázalo, že on vôbec nevedel, kde je, že ukazoval na zlé garáže, alebo že hovoril, že stál tam a tam, keď mal podpaľovať to auto. A pritom na základe kriminalistickej expertízy sa ukázalo, že stál úplne niekde inde. Ale to už je meritum veci, ktoré sa týka samotného vyšetrovania. To, čo tu je úplne podstatné, je, že pán bol načas vzatý do väzby a následne lekár, ktorý bol a ktorý ho prijímal do väzby, konštatoval, že ten chlap bol mlátený. Že ten chlap bol mlátený policajným zborom, respektíve, že bol mlátený niekým v tom policajnom zbore, ktorý ho mal zadržať. No ja sa pýtam, či ten niekto bol pán Zurian. Lebo on vypovedá pred súdom a vypovedá pred súdom takým spôsobom, že ho mal mlátiť Zurian, že mal na ňo mieriť pištolou. Že ak nevypovedal to, čo vypovedať mal, tak v takom prípade poslal vyšetrovateľa, ktorý to zapisoval preč
jednoducho a tam ho vyfackal, aby potom vypovedal to, čo vypovedať má. Dámy a páni, toto sú mimoriadne vážne obvinenia. Ja verím a očakávam, že pán Zurian zvolá tlačovú konferenciu a povie nám k tomu, ako to bolo, či to bolo. A povie nám k tomu, prečo tu chlap pred súdom pod prísahou vypovedal o tom, že Zurian mal na ňo vytiahnuť zbraň a že ho mal mlátiť a pripravovať na výpoveď. A z tohto miesta sa vrátim späť k tomu, že zopakujem. Robert Fico nám tu 2 roky tvrdil, že Lipšic, Šurek, Ďurka, Čurila boli mafiou, ktorá mlátila obvinených a obžalovaných, ktorá ich takýmto spôsobom pripravovala, aby vypovedali aj proti Smeru a proti ďalšej organizovanej skupine. No ale tu sú dôkazy o tom, že to mal robiť Zurian. Zurian jeho nominant, Zurian cestovateľ, ktorý bol v Bielorusku. Tak som zvedavý teda, že kto a akým spôsobom sa aj ospravedlní tým ľuďom, ktorí boli neprávom obviňovaní. A samozrejme z tohto miesta, ja teraz odovzdám slovo Jarovi Naďovi, prepáčte kolegovia, že ešte pár minút budeme, viem, že máte aj vytlačovú konferenciu, že títo ľudia, Solák, ktorý preukázateľne klame o tom, že bolo prerokované zrušenie nejaký s odbormi, keď samotné odbory hovoria, že nebolo, a Zurian, ktorý mal byť chlapa len preto, aby sa priznal k niečomu, čo sa ukázalo, že čas toho určite neurobil a mal ho pripravovať na výsluch, tak títo ľudia majú byť menovaní prezidentom republiky a boli schválení vládou Slovenskej republiky do hodnosti generála. To je úplne šialené. Ale o tom viac Jaro Naď. Dámy a páni, len na záver naozaj veľmi krátko. Matúš Šutaj Eštok má vážny problém. Nie len kvôli tomu, že v prvom rade, ako vidíme, poslanecký klub jeho nie je jednotný a tie hlasy sa dostávajú aj k nám, že nesúhlasia s jeho vedením strany, ale videli ste to aj v denníku N, kde sa úplne otvorene vyjadrujú členovia strany a predstavitelia strany o tom, že im vadí, že Matúš Šutaj Eštok je jednoducho len taká handra, ktorou si Fico a Danko zametajú alebo umývajú podlahu a že je neschopný viesť nejaké seriózne rokovania. No ale má aj ďalší problém. A ten ďalší problém je to, že predložil na rokovanie vlády návrh na vymenovanie 2 generálov, budúcich, teraz plukovníkov. Vláda to schválila a pritom jeden z nich porušil zákon v rámci rušenia Národnej kriminálnej agentúry úplne zásadne a druhý, okrem toho, teda, že stále nevysvetlil, kde býval v Bielorusku, kto mu platil to Bielorusko, prečo sa tam stretával s bezpečnostnými zložkami, čo im rozprával tým bezpečnostným zložkám, na základe čoho taký človek vôbec mohol dostať bezpečnostnú previerku, ak vôbec má. Tak teraz sa preukázalo, že byl svedka. Zobral človeka na chatu a tam ho mlátil a vyhrážal sa mu zbraňou. A to je v súdnom zázname. A tento človek má byť generál? Však si spomíname, áno, vlády Smeru vždy dávali rôznych pak generálov do policajných funkcií. Spomeňme si na Hlučanského, ktorý nezvládol ťarchu svojho konania a spáchal samovraždu vo väzbe. Alebo si spomeňme na Gašpara. Alebo si spomeňme na Balciara. Lebo aj ten dostal generála asi za to, že vlastnil niekoľko desiatok nehnuteľností a veľa desiatok vozidiel. To všetko sú nominanti Smeru na generálske pozície. No a teraz Solák, ktorý máme informácie, že sa hádajú jak psi so Zurianom, lebo Zurian chce byť policajný prezident, takže Solákovi dajú generála a pôjde do dôchodku a príde Zurian, človek, ktorý bije ľudí, človek, ktorý sa schováva v Bielorusku a dáva tam kadejaké informácie, pardon, bezpečnostným zložkám a nepovie, kto mu to platil a prečo tam bol, a to bude policajný prezident generál. A podoštáška pán prezident urobi čo? Samozrejme vymenuje. Lebo taký je príkaz a keby náhodou o tom chcel uvažovať, tak dostane jasne pripomenuté, že musí konať tak, ako povie Fico a spol. Je to vážny problém pre políciu. Ja budem končiť v tomto momente, lebo nechcem zdržiavať kolegov ďalších. Ale naozaj, ak títo ľudia budú vymenovaní za policajných generálov, pardon, tak naozaj si treba potom uvedomiť, že to bude mať aj reakciu v ďalšom volebnom období, lebo toto je absolútne nepriateľné a takýmto spôsobom tu predsa nemôžeme, nejako povedal Juraj, že je to obyčajná odmena. To vôbec nie je obyčajná odmena. To je neobyčajná odmena, to je nechutná odmena a takýmto spôsobom sa generálske hodnosti predsa dávať nemôžu. Si pozrite, akí generáli dostali generálske hodnosti v našom volebnom období a čo teraz robia títo po 3/4 roku. Ďakujem pekne, dámy a páni, a na záver mi dovolte povedať jednu vec.
Nič zlom. Ale počas tlačovej konferencie, aby sem prišlo toľko veľa predstaviteľov médií, si to tu rozkladalo a tak ďalej, je to minimálne neslušné. Viete, ako sú robené tlačové konferencie? Vyrušuje nás to. Je to tak. Tak keď viete, že tlačová konferencia začína v nejakom čase, tak príďte prosím vás predtým, aby sme si to vedeli vzájomne pochopiť. Nechcem vás za to kritizovať, ale hovorím vám to veľmi úprimne, lebo keď sem príde naraz 6 kamier a začne to tu rozkladať, tak potom ten človek, ktorý to hovorí, tak to naozaj nemá jednoduché. Prepáčte mi za to a už končím. Ďakujem pekne, pekný deň prajem. Ďakujem.